veľmi krátko. V podstate ja si myslím, že pre podnikateľov, ktorí tu dnes sú, tak si veľmi dobre uvedomujú, akú dôležitosť táto dohoda môže mať. Keď používame ten anglický výraz, tak sa najčastejšie používa výraz game changer, to znamená, že to môže mať obrovský vplyv a verím tomu, že pozitívny na to, ako sa bude ekonomika ako v Európe, tak aj v Spojených štátoch amerických rozvíjať. Tie odhady sú pomerne vysoké, hovorí sa, že by to mohlo do európskej ekonomiky priniesť až 120 miliard eur dodatočných príjmov ročne. Pre Ameriku sa odhaduje, že by to malo byť okolo 90 miliard, že sú to veľké sumy. No a v podstate, v čom je tá podstata, no a prečo to je také zložité a prečo aj tie rokovania napredujú veľa pomalšie, ako sa čakalo, tak ide práve o tie štandardy, lebo pokiaľ ide o clá medzi Európskou úniou a USA, tie už sú pomerne nízke a ich celkové odstránenie nebude znamenať ten nejaký absolútny prielom. Čo by znamenalo? Prielom by bolo práve to, keby sme sa dokázali dohodnúť na vzájomnom uznávaní štandardov. To znamená, ak sa spoja dve najväčšie ekonomiky na svete, len pripomínam, že to väčšie je stále európska, 13 000 miliard eur ročne HDP, tak Američania majú o niečo menej. Ak sa dve ekonomiky dohodnú na tom, ako budú postupovať v oblasti štandardov, tak akákoľvek nová technológia, akýkoľvek uznaný štandard sa automaticky stáva globálnym štandardom, čo je obrovská výhoda, ktorú si musíme uvedomiť. No a samozrejme, že je to spojené s veľkými problémami. Ja keď som o tejto téme hovoril pred pár mesiacmi, tak som hovoril, že čo je najdôležitejšie, udržať si víziu, vidieť tú konečnú cenu, čo to prinesie v ekonomickom raste, koľko nových pracovných príležitostí si vytvoríme, akým spôsobom to dostane do tej vedúcej pozície, vlastne tento najväčší ekonomický trh, ktorý sa touto dohodou vytvoril. Aká by to bola odpoveď tejto transatlantickej civilizácie na súčasnú globalizáciu. Čiže treba vidieť tieto veľké méty, veľké ciele a popri tom samozrejme riešiť tie problémy, ktoré prinášajú zaujímavé skupiny. Ja veľmi dobre viem, akým spôsobom musím tlačiť napríklad na americké lobistické firmy alebo na americké právnické firmy, ktoré sa vo veľkom začali etablovať v Bruseli a ktoré samozrejme tlačia na špecifický prístup, ktorý presadzujú americkí farmári. Máte protireakciu zo strany francúzskych farmárov. Je tam ten problém, o ktorom hovoril pán Viskupič ohľadom arbitrážnych konaní, ohľadom toho, či by mohli mať firmy napríklad právo brať na súd vládu, ak by prijala nejaký zákon, ktorý by sa im zdal v rozpore s touto dohodou. To sú všetko problémy, ktoré sú, o ktorých sa rokuje. Po každom jednom rokovaní sa robí veľmi výrazný debriefing pre všetkých tzv. Stakeholderov, to znamená pre všetkých, ktorých sa táto dohoda môže dotýkať. No a ten proces určite bude trvať dlhšie, než sa pôvodne očakávalo. Ja neočakávam osobne, že sa ho podarí uzavrieť tejto komisii. No a samozrejme, že o každom jednom stupni vývoja v diskusii sú informované členské krajiny. Oni to musia odsúhlasiť, bude to musieť odsúhlasiť Európsky parlament. No a ešte nie sme v tej fáze, aby sme mali nejaké draftové znenie. Zatiaľ to prebieha v mnohých pracovných skupinách a predtým, než sa dostaneme k nejakému paragrafovému zneniu alebo k nejakým výraznejším dohodám, tak ešte určite bude potrebovať viacej času. Ďakujem.